Počkám ho tu, keď dneska prísť a vybavím ho tu, ako... No ale on nepríde. Nepríde vôbec. Nevravel, že dobre. By prišiel, takže bohužiaľ. Dobre, tak lebo úradné hodiny má, nie? No, tak. No ale on má na to zamestnancov tu, aby dobre. Sa nevyšiel vo veci exekúcie. Dobre. A na vás bral tiež ako štátne príspevky na vaše pracovné miesto? Ale ja vám neviem, že to vyklávam. Lebo to je zvláštne, že bere pracovné, neplatí zdravotné odvody a berie ešte peniaze na, na vytváranie pracovných miest. Viete o tom, takže preto som mu nechcel krivdiť. Mohol sa vyjadriť. Na čo nedávate také otázky, na ktoré vám ja neodpoviem? Lebo exekútor nebudú... v exekúcii, to je rarita, aká tu... Ale to... ja viem. Ale však slušne som prišiel, Martin Daňu mé meno. No veď ja poznám, no. A prečo robíte udivenú? No, takže tu sme, tu som práve dorazil. Tu je námestie Brezne, krásne. Tamto, ďalej, je exekutorský úrad otca a céry. Otec Jan Gašper, dcera vydatá sa volá... Mám tu všetky poznámky porobené, sa volá Gašper Hulina, Lucia Hulina Gašper Hulina, to je meno jej manžela. A úrad prevzali v Brezne Kubiatová Lujia Brezno. Hej. Niekedy bolo v Rimavskej Sobote Gašper, tam úrad prenechal pánu Kováčovi, na Viezdoslavovej, myslím to bolo, tam odtiaľ odišiel. A on je teraz exekutorom tu v Brezni, ale zaujímavé je, že zase rodinný podnik, otec a dcera, na jednej adrese dokonca, v jednej kancelárii, máme tu na nich aj čísla krásne, no a ideme sa pozrieť, ako tento titulovaný exekútor pracuje. Ja si chcem ujasniť nejaké otázky, pretože tu ako vidíme, vlastne ten úrad, jeho tituly akademické, ktoré sú zrejme z pochybných škôl, lebo už v jednej z rodinných príslušníčkov sme našli Varšavskú univerzitu, ktorá je jedna z najskorumpovanejších škôl vôbec. No a on bol niekedy maliar a natierač, pán Gašper Ján, v 97. roku sa stal exekútorom, potom si pridal, keď končila výnimka, že mohli to byť aj neprávnické profesie vykonávať exekútorov, tak si pridal titul MGR, JUDR neskôr a potom PhD, ale to boli nejaké rýchlo kvasené univerzity, pretože napríklad tak jak Sladkovičovo, ktoré skončilo, lebo tiež vydávalo tieto pochybné akademické tituly, čiže už preto by nemal byť exekútorom, to nie len, že politici, ale aj takíto verejní činitelia ako oni, že majú takéto tituly, je čudné. No a zrejme to bude Varšavská univerzita, ktorá je bola jedna z najskorumpovanejších škôl, podobná a ešte horšia ako bolo Sladkovičovo. No, PhD možno dostal na Banskej Bystrici, to sa opýtame, na to tu ideme, lebo je opravnenou záujmu, tlačuje sa zaoberať tými otázkami. Mamujkovi ešte, ak bol na UMBčke v Banskej Bystrici, daroval nejakých 100 eur. Oficiálnou cestou, to vie čo, neoficiálne, lebo tam mu potom pribudol titul PhD a tak ďalej. Napríklad, len pre vašu informáciu, napríklad keď PhD robíte na ekonomickej univerzite, vlastne na Univerzite Komenského, to sa je príklad 10 000 eur ročne, taká Sladkovičová to stalo 2 000 ročne, čiže tam máte už obrovské rozdiely, keď si vyberiete 4 roky, titul zbytočný iba na ukazovanie, alebo to bude zase tá Varšavská univerzita, alebo podobného druhu, čo generál Jozef Saďko vybavoval za peniaze po Poľsku. Hej. No tak ideme sa pozrieť, uvidíme ako to prebehne. Exekutorský úrad je štátny úrad prakticky, hej, oni priniesli právomoc štátu na súkromné osoby. Tak uvidíme, ako dopadneme. Schýtam si techniku a ideme. No, dobrý deň. Tak tu som na exekutorskom úrade. Jan Gašper v Brezne. Na mieste Štefánika 43. Ale je to trochu posunuté o pár metrov, že v katastri je to iné, nie ako sídlo a tak ďalej, no proste ťažko sa tu hľadá, nevedí. Našli sme to. Ale čo je tu rarita? Rarita je, že tu je súdny exekútor Jan Gašper, Ing. Juder, PhD. A hneď vedľa v tých dverách je druhý exekútor, jeho dcera, Juder Lucia Hulina Gašper.
Čiže otec a dcera. Zástupca exekutora. Jeden zastupuje ju a ona zastupuje jeho. Zamážila to. No vidíte. A zamážila pana Holinu. A tu je taká rarita, okrem tých schodisk, tu, ktoré treba prekonať, obrovské schodisko, tu keď vidíte, aký by si išli na Mount Everest, že tu nikto nie je. A ja som chcel dať možno na vyjadrenie, pretože tento exekutorský úrad je špecifický. Jednak je v exekúcii, čiže exekutor v exekúcii, alebo tesne sa v jeho exekúcii, že urobil dohodu, splátkový kalendár, lebo cez 13 000 eur na zdravotných odvodoch držil. Plus zamestnanci sú dotovaní štátom. To znamená, dostal príspevky na vytváranie pracovných miest. Exekútor, čo vytvára pracovné miesta, berie na to peniaze a potom neplatí zrejme zdravotné odvody ešte. Naviac, dva exekútorské úrady v jednej mojich kancelárii. A toto je ešte len špička ľadovca. Nechcem povedať ešte ďalšie veci. Ja som to slušne prišiel sa ukázať, porozprávať, dať priestor na vyjadrenie takémuto exekútorovi, aby sme mu neškodili, aby nemusel dávať trestné oznámenie za ohováranie. Lebo ja už hovorím len skutkové veci také a faktické, ktoré už asi sa nedajú napadnúť ohováraním, ale vymyslite sa za čokoľvek, pretože pán poľovník Gasper sa píše aj vzťahmi v polícii, takže tu môžete čakať čokoľvek. Ja som tu prišiel vyzbrojený v úvodzovkách kamerami a zákonmi a nebol som pustený. Dobrý, dobrý Daňo. Deň. Tu som doniesol nejaké veci, lebo idem za pani Hulinou Gasper, vy ste to? Nie, čerpa dovolenku tento týždeň. Dobre. Ale ohľadom čoho? Ohľadom pani Gasperova i pána Gaspera, lebo však majú v jednej kancelárii majú úrad, nie? Ale vy ste od koho? Odkiaľ? Nie, on nie je v kancelárii dneska, treba si termín dohodnúť dopredu. No, tak to je štátny úrad. Neviem, o čo ide, no? No, tak my preverujeme nejaké jeho veci, hej. Hlavne tu pozerám. A tu je Ladislav Hulina, Jan Gasper a tak ďalej, hej. A oni majú exekutorský úrad tu na jednom mieste, niekedy bol v Rimanskej sobote, prišiel sem. No a chcel som si vyjasniť, aby mal priestor na vyjadrenie nejaké, lebo robíme nejakú reportáž o tých jeho tituloch, o majetkoch a tak ďalej. Pretože sa tu dejú nejaké veci, exekutorský úrad na jednej adrese, náhradník jeden druhého nahradza a tak ďalej. A chceme ozrejmiť ako občanom, že ako to prebiehajú exekúcie, keď sú no, takto. No, to si musíte s pánom doktorom. Však dobre, a aké je na neho? To je na jedno číslo, to nemám mobilné, neviete mi dať na neho číslo? Nie. No dobre, tak ja si tu nájdem takú exekúciu a prídem tu ako zástupca povinného potom, hej. Len mohli sme si vyjasniť nejaké veci, aby sme zbytočne ho nenaháňali, rozumiete? A nemôžete mu zavolať, že som tu, že na telefón mi ho dať? Nie, nemôžem. Nemusíte dať číslo, nemôžem na telefón dať. Nemôžem vám sprostredkovať hovor, keď nevie dopredu, o čo ide, viete, tak si dohodnite. No, dobre. Napíšte e-mail a my mu e-mail prepošľame. Dobre. To bude dobre. Najlepšie. A tu má aj tú firmu, lebo má ešte takú firmu. To má aj firmu, pán Gasper? Ale ja neviem, aké firmy má. Ja som zamestnancom no, exekutorského úradu. Neviem, na dobre. Čo zbytečne mi dávate dobre. Otázky, ktoré sa netýkajú. Dobre, tak posledná. A tá Eleonora Kozová, to je jeho manželka. Ale ja neviem, kto je Eleonora Kozová. Ne? Nie. Lebo nikde nie je jeho manželka, všade iba figuruje všade pani Kozová. Ale mňa to ani nezaujíma. Ne? No dobré, takže ja by vás som chcel to ujasniť, aby sme mu nepoškodili, nekrivdili alebo niečo zle. Viete čo, vôbec to nie je ani môj biznis, ani ma to nezaujíma. To sa vám kvituje. Mail máte na KSK, dobre, e-mail. Ale keď ste trochu ochoty prejavili, zavolí mi to pán Daňo. Nemôžem vám prejaviť. Ja sa ho opýtam tri veci a odchádzam preč. Uh-huh. Tak ho budem musieť hľadať zase. Buď hľadajte, ak je to naplňo vašej práce. A kedy to bude? A viete, my ti mu napísať? Nie, neviem. A kde by, ale neviete, v Rimanskej sobote či Malinci? Nie, ja neviem, kde by. Počkám ho tu, keď dneska prísť a vybavím ho tu. Ako... No ale on nepríde. Nepríde vôbec. Nevravel, že dobre. By prišiel, takže bohužiaľ. Dobre, tak lebo úradné hodiny má, nie? No, tak. No ale on má na to zamestnancov tu, aby dobre. Sa neprišli vo veci exekúcie. Dobre. A na vás bral tiež ako štátne príspevky na vaše pracovné miesto? Ale ja vám neviem. Lebo to je zvláštne, že berie pracovné, neplatí zdravotné odvody a berie ešte peniaze na vytváranie pracovných miest. Viete o tom, takže preto som mu nechcel krivdiť, mohol sa vyjadriť. Na čo mi nedávate také otázky, na ktoré vám ja neodpoviem?
odpoviem. Lebo exekútor v exekúcii, to je rarita. Na, aká tu... Ste prišli na exekútor, ja viem. Ja som zamestnanec exekútor. Ale však slušne som prišiel, Martin Daňu, moje meno. No veď ja poznám, no. Neviem, čo vy ste. Tak, a prečo, prečo robíte udivenú, viete, ako... No, tak no. Ale na čo teraz chcete, ja vám nedám ani číslo na neho, ani dobre. Napíšte si... Tak my máme prostriedky, jak ho nájsť, alebo ho nájdu potom aj tak, lebo proste no, budem mať disciplinárne konanie zrejme. Zapávate mňa, ja som zamestnanec, myslíte si, že ja niečo o tých veciach, ktoré vy chcete písať, viem? No asi nie. Tak ako by som mohol, ja tu robím exekučnú agendu. Mlčanlivo som viazaný hlavne on, ale... Keby trochu ochotná si bola, možno by sme ho zachránili. Keby si bola aj ochotná. Ja mám koho, čo zachránil, pani Jana to má dala. Tak lebo nebude, exekutorský úrad nebude pracovné miesto, viete ako. Pozrite sa, dobre. Úplne zbytočne to vyšite. No. A vy napíšete na mail na dobre. Tak sa pravdepodobne. Ja zoženiem dajako plnú moc, ja tu prídem potom za ním aj tak. Hej, bude tu pri spise, na hľadaní alebo pri nejakých úkonoch. Lebo mohli sa tomu vyhnúť, mohli sme si mu teraz zavolať, mohol som ísť preč a vybavené, no. No, ale majte sa, toto je dobré to schodisko. Čiže, keď to budete vidieť video, pán Gasper, kľudne zavolajte na 095148203 alebo napíšte na e-mail a môže nám dať priestor na vyjadrenie k tejto veci. Ináč to bude tvrdé disciplinárne konanie na základe ďalších vecí, o ktorých som tu ešte nepovedal. No takže, to sú úradné tabule. Takto. A kopec nekalosti za týmito dverami. To si ešte pozrieme. Tak ideme ďalej.